Čaves. Pištol jednotku. Kurz je plný. Vyzerá to byť celkom dobrá partička, tak sa teším. Ideme sa zbaliť. Vidíme, čo z toho dneska bude. Nazeralo to je taký pohore, vieš? Netuším. Kámo. Tomáš! Mamo! Otvoríš a ideš, vieš, normálne. Nebuď tie auto fungujú. Chalani, pošli si jedené s Tomášom. Až mu zistíš, jak to je. Luxus, vieš? No, práve, no. Limuzína. To je vybraško. RDAčka z Pila. Trošku kofeínos. Mohol som zhasnúť auto. Preto som si kúpil Red Bull, lebo som vypnutý. No som zvedavý. Určite tam prídeme a stany budú odfuknuté, lebo v noci bol hurikán jak blázen. No ja som počúval a na okno, vieš, že tu je pršalo, hovorím si, že OK. A potom keď okolo druhej, že... Hovorím, no, som si predstavil tie stany. Včera, čo sme s Tomášom rozkladali. Akože zatlkol ich do zeme, ale bojím sa, že či nebudú v kameňolome. Bolo to horšie, bo my sme ľudia vylievali vodu. Teraz vlastne v úvode toho kurzu, teraz konkrétne Viktor vysvetľuje safety drill, tak aby chalani vedeli bezpečne manipulovať s tou zbraňou, aby sa náhodou nič nestalo. Ale ten safety drill musí byť zvládnutý v maximálnej možnej miere, potom môžeme pokračovať ďalej. Ja tu bude non-stop bazén. To keby, že normálne, že presťahujeme kameňolom sem, tak tu je na kopci voda. A preteká non-stop perikulum. Ja som povedal, že perikulum. No. Vieš to perpetuum. Spravili sme safety drill. Niektorí ľudia manipulovali úplne prvýkrát. Ide im to perfektne. Takže ideme na to. Za chvíľu padnú prvé rany a uvidíme, že ak sa to chlapcom bude páčiť. Pomaličký obed potom a vidíme sa neskôr. Oni sú hladní po streľbe, no ja som hladný po jedle, takže pôjdeme pre obeď. Fajnovúčke. Strieľajú! Rýchlo preč! Ja to nebudem, ja sa bojím! Už sme bezpečné vzdialenosti. Ukryjeme sa tu v lese. Kurací vývar! Ale ne, budú v repi. Budú v repi dneska. Všetci vybrali jednotku v repi. Z nejaká dôvodu nikto nechcel a bez sebe kúpi pár nekoného. Viete, že je strelnica aj tu na kúsok odtiaľto, hej? Dobre, ja len pre istotu, lebo niekedy sa stáva, že nám tam ľudia idú okolo a viete, náhodou niečo. Pardon? Neviem, to je lupo. Jaj, nie, dneska je iný kurz, dneska sa pištole strieľa. Dobre, tak majte krásny víkend. Tak challenge, máme radi výzvy. No, ježiš, ach bože, prečo? Ale dobre, v rep sa nevykybie, ne, to môže to pokoľať. Vlastne, ja som býval inštruktor, ale teraz som, ole, kuchár, čašník, atestovaný. Majte sa nový, ja sa v tomto vyznám, vieš. Veľa Italiano, pizza, Neapoli, to si nepočul. No, ak sa náhodou tie polievky vyliali, tak za to môže Dominik. To je stále jasné, hej? Podstatné je vedieť prenašať zodpovednosť na druhú. Chalani, potom sú tu obedy! Že nebudeme, môžeš to zájdeť naspäť. Počul sa, môžeme ich preč. To je to zatočí na hlave. Čau, je breaker, ale breaker pravidel, ty kokos. Mám náboje? Mám. Momentálne chalani ešte sušia plánované prebitie. Táto skupina bola naozaj super, všetko išlo kvázi pomerne jednoducho. Tu tu ľudia, ktorí nestrelali ešte nikdy, ani nemali žiadne skúsenosti predošle so zbraňami. Tu tu aj ľudia, ktorí už majú svoje zbrane a už teda niečo odstrelali, ale pomerne rýchlo sa nám dostali všetci na rovnakú úroveň. Takže dneska celkom dobrý kurdy. Kámo, od teho som patku dostal aj chcel. Pre pičovina. To je môj koniec! To je môj... Trošku. Jak môžeš? To si už nehaj. Tak, dobre. No. Ale mám tam jednu Plzeň. To ja ty nepiješ vlastne. Čo si to úplne vedel, kámo? Čo si to úplne vedel, že mňa si nekúpiš pivom? Nevadí, dám to bez kofeínu a čo? No. Sme pokročili len čase. Naučili sa prebíjať. Robia aj také nejaké viac početné ciele teraz. Bude nejaké prenášanie.
Na konci už nemáme scenárik, ale máme tam jeden drill, na ktorom zistia vlastne, na ktorých veciach by mali do budúcna pracovať. A zajtra puška 1. Za mňa super a som nadšený, takže paráda. V podstate ja som dostal nejaké odporúčanie od kamarátov, čo už tu pár kurzov absolvovali. Choď, uvidíš, je to super a môžem potvrdiť. Mám čo dodať, sa mi páčilo, rád som to znova. Ako ja som tu bol pred 2 rokmi, čiže aj to budem trochu porovnávať. Je to iné. Popravde to, čo ja som sa trápil s postojom, čo ste predtým učili, že stojíš na rovno, toto sa mi oveľa viacej pozdáva. No ja sa určite že zastavím, ja som akože od známych dostal odporúčanie. Len dobrom rozprávali a že bolo to ešte podosť lepšie, ako oni to popisovali. Takže ja som bol veľmi spokojný, určite sa ešte vrátim. Tam máš 50 osmičky. Ďakujem. Dobre, uzavreli sme kurz Pištol level 1, perfektní kurzanti, všetko veľmi šikovní ľudia. Dúfam, že sa s nimi uvidíme častejšie na ďalších kurzoch alebo drilloch a že pri nás porastú, a my pri nich samozrejme. A čo nás čaká zajtra? Máme kúšku jednotku, taktiež fulku na kurze. Toto bol dnešný deň a poďme na to zajtra.